Na začiatok našej konferencie som pripravil príspevok, ktorý hľadá rozdiely v politike súdržnosti medzi rokmi 2007 a 2013 a rokmi 2014 a 2020. Takže tento úvodný slajd je krátka úloha pre vás, ale nie je to žiadna audiotextová hra, takže nikam volať nemusíte, ale skúste teda spolu so mnou hľadať rozdiely v rámci nového programového obdobia a verím tomu, že keď teda dopovedia aj moji kolegovia svoje úvodné prezentácie, tak tie najdôležitejšie rozdiely v kohéznej politike budú všetkým jasné. Takže politika súdržnosti alebo kohézna politika ostáva aj v rokoch 2014-2020 jednou z najdôležitejších politík EÚ so svojím celkovým rozpočtom 351 miliárd eur tvorí skoro tretinu celkového rozpočtu Európskej únie a jeho základný cieľ ostáva nezmenený. Ten základný cieľ spočíva práve v rozdieloch a úlohou kohéznej politiky naďalej bude vyrovnávať regionálne rozdiely v rámci Európskej únie a naďalej teda prispievať, teda naďalej budú tie bohatšie regióny prispievať tým chudobnejším regiónom na to, aby ich dobehli v oblasti infraštruktúry, v oblasti vzdelávania, v oblasti výskumu a vývoja, v oblasti životného prostredia a v ostatných kľúčových politikách EÚ. Ak sa pozrieme na základne kohézne ukazovatele, akým je napríklad HDP, alebo ako je nezamestnanosť, alebo ako je vzdelanie, tak vidíme, že Európska únia je pomerne diverzné zoskupenie krajín a v rámci tých 28 členov tieto ukazovatele vykazujú rôzne hodnoty. Všetky obrázky, ktoré teraz budete vidieť, sú z Eurostatu z roku 2013. A ak sa pozrieme teda na HDP, na nejaký aktuálny obraz, tak vidíme, že v rámci EÚ sú bohatšie regióny aj chudobnejšie regióny. Čím tmavší región, tak tým bohatší. Tým je teda ten regionálny hrubý domáci produkt v štandardoch kúpnej sily na obyvateľa vyšší. A čím svetlejší región, tak tým je HDP nižšie. Takže vidíme, že pri tých starých členoch EÚ je HDP podstatne vyššie ako pri nových členoch. Ak sa pozrieme na ďalší kľúčový kohézny ukazovateľ, ako je nezamestnanosť, tak v tomto je zase ten obraz trochu iný a práve v tých nových členských krajinách EÚ aktuálne v roku 2013 regionálna miera nezamestnanosti vykazovala vyššie hodnoty ako v starých členoch. A ešte taký posledný zaujímavý kohézny ukazovateľ je podiel obyvateľstva s vysokoškolským vzdelaním v skupine 25 až 64 ročných. Tuto tie rozdiely až také markantné nie sú. Samozrejme, kohéznych ukazovateľov je niekoľko. Európska únia sleduje súbor zhruba asi 40 ukazovateľov, pomocou ktorých sa snaží vyhodnotiť efektívnosť kohéznej politiky, ale ja som vybral iba tieto tri najdôležitejšie. Statické obrazy z roku 2013 nám veľa nepovedia o tom, že aké boli zmeny týchto ukazovateľov, takže ešte na dokreslenie celkového obrazu sme nachystali 3 krátke animácie. Zas údaje sú z Eurostatu a spracovanie animácií je naša vlastná výroba, takže skúsme sa pozrieť, ako vyzeral regionálny hrubý domáci produkt štandardov kúpnej sily. Začíname v roku 2002 a postupne sa presunieme do roku 2011, takže vidíme, ako tá mapa postupne tmavne a ako postupne teda aj tie západné regióny nových členských štátov sa približujú sami k sebe, k Rakúsku nie, takže vidíme, že v Rakúsku rovnakým tempom rastlo HDP ako v tých nových členských krajinách, takže pri HDP o vyrovnaní regionálneho rozdielu moc hovoriť nevieme. Skúsim sa pozrieť teraz na druhý ukazovateľ, ktorým je regionálna miera nezamestnanosti. Podobne animácia začína v roku 2002, čím tmavší región, tým vyššia miera nezamestnanosti. Takže postupom času vidíme, ako postupne mapa bledne. A potom okolo roku 2009, keď bola ekonomická kríza, tak zase začne trochu tmavnúť a končí to takým zaujímavým flakom v Karpatskej kotline na tej východnej časti, teda východná časť Slovenska, severozápad Maďarska a juhovýchod Poľska. Vidíme, že naozaj ten región má dlhodobo teda problémy. A posledná animácia sa týka teda obyvateľstva s vysokoškolským vzdelaním. Tuto tiež začíname v roku 2002, vidíme, ako postupne mapa tmavne, ako sa postupne tie rozdiely naozaj aspoň pri tomto ukazovatele vyrovnávajú.
a až v roku 2013 sa dostaneme k tomu, že niektoré poľské regióny dokonca predbehli v pomere obyvateľstva s vysokoškolským vzdelaním západnú Európu, teda Rakúsko. Ako ale vieme, že tieto zmeny sú podmienené kohéznou politikou. O tom existuje kopa rôznych štúdií a na to by sme mohli spraviť samostatnú konferenciu, keby sme chceli vysvetliť vplyv kohéznej politiky na zmenu týchto kohéznych ukazovateľov. Ale pre účely dnešného dňa a pre cieľ tejto konferencie nám stačí vedieť, že aspoň snaha sa Európskej únie uprieť nedá a samotná kohézna politika je pravidelne prehodnocovaná každých 7 rokov. A práve kvôli tomuto pravidelnému prehodnocovaniu, ktoré začalo v roku 2010 a končilo v roku 2013, tu dnes sedíme a výsledkom toho prehodnocovania sú práve tie rozdiely, o ktorých budeme v priebehu dnešného dňa hovoriť. Skúsme sa teda vrátiť k tým rozdielom a skúsme teda spolu hľadať nejaké konkrétne rozdiely na úrovni jednotlivých prvkov kohéznej politiky. Na to, aby sme to pochopili celé v súvislostiach, tak sa musíme vrátiť ešte do rokov 2007-2013 a ešte možno aj pred toto obdobie. Ako to odznelo v niektorých úvodných príhovoroch, Slovenská republika vlastne v rokoch 7-13 bola súčasťou prvého úplného programového obdobia, ale samozrejme toto nie sú naše jediné skúsenosti s kohéznou politikou, keďže už od roku 1999 vlastne čerpáme predvstupovú pomoc cez fondy FARE a ISPA a potom sme tu mali aj skrátené programové obdobie 2004-2006. Všetky tieto obdobia mali slúžiť na to, aby sme sa naučili efektívne využívať kohéznu politiku a aby sa nastavili interné pravidlá v rámci krajiny na to, aby tá kohézna politika mohla byť naozaj účinne využívaným nástrojom. Zmeny, ktoré vlastne sú v rokoch 2014-2020, vyplývajú z jedného dôležitého strategického dokumentu, ktorý nahradil Lisabonskú stratégiu práve v roku 2010 a ním je stratégia Európa 2020. Takže všetky obsahové prvky, ktoré sú v operačných programoch, ktoré sú v spoločnom strategickom rámci, práve vychádzajú z tejto stratégie, ktorá si stanovila za cieľ na najbližších 10 rokov v rámci Európskej únie dosiahnuť inteligentný, udržateľný a inkluzívny rast. Všetky tieto koncepty sú potom konkrétne rozpracované na úrovni tematických cieľov a investičných priorít, ktoré sú súčasťou potom budúcich operačných programov. Ale samozrejme nová stratégia vyžaduje aj nové metódy a nové nástroje a tieto vznikli práve v roku 2013 publikovaním novej sady nariadení k novému programovému obdobiu, takže máme k dispozícii teda nové všeobecné nariadenie a k nemu prislúchajúce dokumenty a na základe nich je postupne novelizovaná aj slovenská legislatíva, takže postupne sa nám v parlamente objavujú novely zákona o európskych štrukturálnych a investičných fondoch a postupne sa nám v parlamente objavuje aj novela zákona o podpore regionálneho rozvoja. Takže všetky tieto novelizácie prispievajú k tomu, aby sa nové nástroje európskej kohéznej politiky pretransformovali do legislatívneho prostredia jednotlivých členských štátov. To, čo je dôležité v rámci nového programového obdobia, je dôraz na výsledky a tzv. Výkonnostný rámec. Takže všetky operačné programy bez výnimky obsahujú tento výkonnostný rámec, ktorý definuje presne dve hodnotiace obdobia. Jedným je rok 2018, ďalším je potom rok 2023, teda úplný koniec programového obdobia. A každý operačný program musí jasne deklarovať to, že stihne do roku 2018 dosiahnuť buď nejaké konkrétne čerpanie, alebo nejaký kľúčový implementačný krok, alebo nejakú hodnotu konkrétneho ukazovateľa. Nemôže sa nám stať to, čo sa stalo v aktuálnom programovom období, že pokiaľ niektorý z operačných programov nebude dostatočne efektívne čerpaný, tak jednoducho príde o svoju výkonnostnú rezervu a tieto peniaze budú presunuté do toho operačného programu, ktorý bude efektívnejšie implementovaný. Ďalšou dôležitou zmenou, ktorá by mala vstúpiť do platnosti od 1.1.2016, je tzv. Elektronická kohézia alebo elektronická súdržnosť. Ak sa to naozaj pretaví do reality, tak skončili časy s veľkými archivačnými krabicami a s obrovskými balíkmi projektov, pretože kompletná komunikácia s riadiacimi orgánmi alebo so sprostredkovateľskými orgánmi by mala prebiehať elektronickou formou a práve na toto má slúžiť potom portál ITMS, ktorý sa aktuálne tiež prerába a prispôsobuje sa na tieto nové požiadavky.
Ďalšou dôležitou zmenou je oblasť pravidiel oprávnenosti. Pri tomto Európska komisia pristúpila, môžeme to nazvať trochu k centrálnemu diktátu, keďže v pravidlách oprávnenosti boli v rôznych členských štátoch rôzne podmienky, ale snaží sa to prostredníctvom harmonizačných nástrojov teraz vyrovnávať. A Európska komisia sa snaží o to, aby pravidlá čerpania európskych štruktúrálnych a investičných fondov boli naozaj rovnaké vo všetkých členských krajinách, aby tie podmienky boli porovnateľné. Ďalšou veľmi dôležitou zmenou je potom integrovaný prístup alebo aj miestny rozvoj vedený komunitou, kde princíp partnerstva priberá na váhe a má sa to prejaviť, respektíve malo sa to prejaviť už pri príprave operačných programov, pri ich vykonávaní, pri monitorovaní a takisto pri hodnotení programov, projektov, kde socioekonomickí partneri majú dostať vyššiu úlohu, ako to bolo doteraz. Ako sa k tomuto dostaneme? Teda ako budú tieto nástroje pretransformované do národnej legislatívy? Tento proces sa volá programovanie a aktuálne sa to deje aj u nás na Slovensku. Že pred zhruba asi nejakými 2 rokmi vznikli prvé pracovné skupiny, ktoré začali pripravovať návrhy operačných programov a pri všetkých operačných programoch v týždni od 19.9. začali už oficiálne rokovania s Európskou komisiou a postupne by mali byť poschvaľované. Takže najbližšie alebo prvé by mal byť asi integrovaný regionálny operačný program kvalita životného prostredia a výskum a inovácie a ostatné operačné programy budú postupne schvaľované do nejakého januára, februára budúceho roka podľa nášho odhadu. Samotný proces programovania ale samozrejme je ovplyvnený aj rôznymi inými parametrami. Pripravil som tu krátky obrázok, že ako môže v súčasnosti vyzerať ministerský úradník, ktorý pripravuje nové programové obdobie. To, čo vidíte, alebo to, čo ho naháňa, je snehová guľa. A tá snehová guľa znázorňuje nevyčerpané peniaze, ktoré sa u nás naakumulovali vďaka tej výnimke, ktoré sme dostali spolu s Rumunskom. Takže tie peniaze nám neprepadli síce na konci roka 2013, ale prepadnú nám na konci roku 2015, tak či tak ich musíme vyčerpať. Takže tento obrázok znázorňuje to, že ministerstva sa síce snažia pripravovať nové programové obdobie, ale veľmi, veľmi veľká ich kapacita súčasná je práve ešte stále alokovaná na staré programové obdobie a je ešte práve alokovaná na to, aby sa tie peniaze dočerpali. Ak sa pozrieme na nejaké konkrétne čísla, tak tieto figúry, vlastne to väčšie číslo je výška zazmluvnených prostriedkov, to menšie číslo alebo červený stĺpec je výška vyčerpaných prostriedkov. Celkovo na úrovni Slovenska sme teraz zhruba na úrovni asi 54%, ale z tohto kartodiagramu veľmi pekne vidieť to, čo na tom treba vidieť, a to je to, že Bratislavský samosprávny kraj má úplne najnižšie čerpanie a to je práve ten kraj, v ktorom kde sú naviazané národné projekty, ktoré sú v gestii ústredných orgánov štátnej správy alebo nimi riadených rezortných organizácií. A práve podľa našej skúsenosti pri týchto typoch projektov je tá miera čerpania nižšia a pri tých projektoch, pri ktorých sú nositeľmi malí a strední podnikatelia alebo samosprávy, tak tam samozrejme je tá miera čerpania vyššia, pretože je záujmom každého konečného prijímateľa ten projekt čo najefektívnejšie ukončiť. Takže najvyššie čerpanie je zhruba asi 65% a najnižšie Bratislava len 44%. Takže keď ministerskí úradníci vlastne sa im podarí zvládnuť tú snehovú guľu, tak začnú v procese programovania sa pozerať na tzv. Spoločný strategický rámec. Je to kľúčový dokument, ktorý rozmieňa na drobné základné obsahové tézy stratégie Európa 2020, takže definuje dokopy 11 tematických cieľov, to je ten princíp tematickej koncentrácie pre nové programové obdobie, a všetky operačné programy vyberali z týchto 11 tematických cieľov a ich obsah je postavený práve na spoločnom strategickom rámci. Každý z operačných programov obsahuje priemerne 4 tematické ciele, ktoré sú ďalej potom rozpracované do podoby priorít a tzv. Špecifických cieľov, takže už žiadne opatrenia tam nie sú. A práve teraz sa nachádzame v tom procese, kedy sa tieto operačné programy dotvárajú. Ďalším kľúčovým prvkom je dokument, ktorý sa volá partnerská dohoda.
Kým spoločný strategický rámec je spoločný pre všetky členské štáty Európskej únie, tak partnerská dohoda je vec, ktorá vzniká medzi Európskou komisiou a každým členským štátom jednotlivo. Aj Slovenská republika má svoju partnerskú dohodu, ktorá definuje presnú štruktúru operačných programov a spôsoby vykonávania európskych štrukturálnych a investičných fondov na Slovensku, ale podrobnosti o nej povie potom v druhej prezentácii môj kolega. Ďalší kľúčový prvok, ktorý tiež nie je nový. Nové je iba to, že sa zníži počet operačných programov, ale naďalej aj v rámci nového programového obdobia budeme mať operačné programy, ktoré tvoria potom metodický alebo teda obsahový základ pre čerpanie európskych štrukturálnych a investičných fondov v jednotlivých oblastiach, ako je výskum a vývoj, ako je životné prostredie, ako je regionálny rozvoj alebo integrovaná infraštruktúra. Že všetky naše operačné programy boli schválené vládou Slovenskej republiky na prelome mesiacov apríl a máj roku 2014 a všetky bez výnimky už boli predložené Európskej komisii na oficiálne rokovania. Takže finálna podoba operačných programov sa očakáva koncom tohto roka, respektíve začiatkom budúceho roka. Aby to ale nebolo také jednoduché, a to, čo je dôležitejšie pre vás ako konečných prijímateľov a je oveľa dôležitejšie pre nás ako poradcov, je vykonávacia dokumentácia k týmto operačným programom, ktorá sa vo väčšine prípadov zatiaľ ešte pripravovať nezačala. Takže všetky operačné programy budú mať svoje tzv. Programové manuály, ktoré budú obsahovať detailné podmienky oprávnenosti, či už časovej, či už územnej, oprávnenosti aktivít, oprávnenosti výdavkov. Budú obsahovať popis princípov pre výber projektov, to znamená, že z tých programových manuálov by malo byť jasné nastavenie budúcich projektov a pokiaľ teda budete chcieť byť úspešní, tak sa odporúča určite tie projekty prispôsobovať potom k ustanoveniam programových manuálov a budú obsahovať potom podrobný finančný plán každého operačného programu. Okrem programových manuálov musia v nejakom čase vzniknúť príručky pre žiadateľa, musia v nejakom čase vzniknúť príručky pre hodnotiteľov, príručky pre konečných prijímateľov a to sú práve aktivity, ktoré sa začnú vo veľkom robiť na jednotlivých ministerstvách koncom tohto roka a začiatkom budúceho roka. Takže pokiaľ máte šancu, buď prostredníctvom teda americkej alebo nemeckej obchodnej komory alebo prostredníctvom iných komôr sa zapojiť do procesu prípravy týchto dokumentov, tak vám určite odporúčam to, aby ste intenzívne vyhľadávali všetky informácie, ktoré sa budú týkať tvorby vykonávacej dokumentácie jednotlivých operačných programov, pretože tieto dokumenty sú naozaj najdôležitejšie a v nich viete efektívne ovplyvniť kritériá oprávnenosti budúcich projektov a viete ich prispôsobiť trochu, alebo respektíve viete našepkať riadiacim orgánom, aké sú konkrétne potreby privátneho alebo súkromného sektora. Takže ešte raz zdôrazním, riadiaca dokumentácia sa začne za chvíľku pripravovať a naozaj pokiaľ teda máte šancu sa zapojiť do prípravy týchto dokumentov, tak to treba urobiť. Takže toľko odo mňa na začiatok k takým tým najdôležitejším novým prvkom, ktoré sú v rámci programového obdobia 2014-2020 a teraz by som odozdal slovo kolegovi, aby vám povedal niečo detailnejšie potom o operačných programoch a programovom manuáli. Ďakujem.